Hosť v štúdiu Rádia Liptov. Príjemný dobrý deň želáme všetkým našim poslucháčom. Dnes pozvanie do štúdia Rádia Liptov prijala naša rodáčka, o ktorej však my Liptáci vieme len veľmi málo. Našou dnešnou návštevou je lekárka pôsobiaca v Ugande, pani doktorka Veronika Jakubčiaková. Vitajte. Pani doktorka, na úvod by som sa vás opýtal otázku, ktorá asi zaujíma každého. Prečo a v ktorom roku ste sa rozhodli ísť pomáhať obyvateľstvu do Afriky a čo bolo pre vás takým prvým impulzom vycestovať do tejto ďalekej krajiny? Tak prvýkrát som bola v Ugande v roku 2010 a bola som tam v podstate ako dobrovoľník cez mojich známych, ktorých som mala v Ugande a pracovala som tam vtedy v jednom zdravotnom centre. A okrem toho, že som teda pracovala v tom zdravotnom centre, tak som robila aj, videla som tam takú potrebu robiť domáce návštevy u pacientov, ktorí boli nevyliečiteľne chorí. A toto ma zaujalo a videla som tamto ako v tom zdravotnom systéme takúto medzeru, ktorá je a chcela som pokračovať v tej svojej práci ďalej. No a prečo to bolo v tom roku 2010? Tak mňa zaujímajú rôzne kultúry, aj zaujíma ma taká tá rozvojová pomoc aj z toho hľadiska, pretože v podstate my sme tí, ktorí sa tých horných 10 000 by sa dalo povedať, ktorí tu majú všetko, ktorým nič nechýba, aj keď stále nadávame a sú rôzne problémy, ale väčšina toho sveta žije úplne inak, väčšina ľudí na svete. A mňa to vždycky zaujímalo a chcela som vidieť, ako sa žije inde a ako vyzerá ten svet zase niekde inde a tie problémy. Takže z tohoto dôvodu som prvýkrát odišla do Ugandy a aj veľmi rada mám rôzne kultúry a spoznávanie iných kultúr. Tak to bol z jedných dôvodov a takisto chcela som nejak sa zapojiť do rozvojovej pomoci. A ako lekárka takisto som chcela využiť tieto svoje znalosti na pomoc tým, ktorí možno nemajú také možnosti ako my tu u nás v Európe. Hovoríte, že ste sa rozhodli odísť v roku 2010. A prečo ste sa rozhodli práve pre Ugandu? Tak Uganda z toho dôvodu, že ja som mala nejaké kontakty práve na ľudí v Ugande, tak vďaka ním som sa dostala do Ugandy. A potom, keď som bola prvýkrát teda v tej Ugande, ešte potom raz som navštívila Zimbabwe, len na krátku dobu tiež v rámci rozvojovej pomoci. Ale tá Uganda nejak zostala mi jednoducho, to bola moja prvá krajina v Afrike, kde som bola. A mala som tam už potom viac kontaktov, keď som tam prvýkrát bola v tom roku 2010, tak preto som sa rozhodla práve v Ugande pokračovať. Potom v roku 2011 sme založili neziskovú organizáciu a v roku 2012 spolu s ďalšími dobrovoľníkmi sme sa vrátili do Ugandy, kde som pôsobila potom následne vyše 2 rokov. Pani doktorka, spomínaná Uganda, ale aj celkovo Afrika je úplne iný svet, úplne iný kraj so svojimi špecifickými vlastnosťami. Čím sa Afrika odlišuje od Európy? No veľmi ťažko je to povedať takto jednoducho, čím je to odlišné. Aj v Ugande sa ma ľudia pýtali, hlavne boda vodiči. Boda sú tam také motorky, ktoré fungujú ako taxíky. Keď sa potrebujete v rámci mesta dostať niekam alebo z mesta do dediny, tak jednoducho si nasadnete na tú motorku, dohodnete si cenu a on vás odvezie. To je taká forma taxíku. Tak títo vodiči tak cestujete, tak oni sa vás pýtajú rôzne veci, sa chcú s vami rozprávať veľmi po anglicky, aj keď dobre nevedia, ale chcú sa niečo dozvedieť, tak to bola najčastejšia otázka, aký je rozdiel medzi našou krajinou, medzi Európou a Ugandou. A vždycky som im povedala, že je to veľmi ťažké povedať ten hlavný rozdiel, tak je tu všetko iné. Veľký rozdiel je jednak v klimatických podmienkach, v počasí, v školstve, v zdravotníctve, v tom, ako ľudia myslia, ako žijú, vo všetkom úplne. Tak určite, aká Uganda je a rozdiel proti Európe ovplyvňujú aj tie klimatické podmienky, pretože je tam stále teplo, tak tí ľudia v podstate nikdy neboli nútení nejak premýšľať do budúcna, nejak napríklad skladovať si potraviny na tú zimu, ktorú máme u nás a neboli nejak nútení byť takí vynaliezaví v tomto a invenční. A u nás zase tí ľudia vždycky museli premýšľať a boli nútení, takže sú takíto v tomto veľa invenční a takí ťažko pracujúci, tvrdo pracujúci. V tej Ugande v podstate človek ráno sa zobudí, vstane, keď treba napríklad niečo zjesť, tak
vždycky nájde niečo v tej svojej záhradke, takže nikdy nebol nútený premýšľať do nejakej ďalšej budúcnosti, ale vždy pre nich tá budúcnosť je iba ten nadchádzajúci deň alebo maximálne týždeň. Takže v tomto je rozdiel v tej mentalite. Takisto rozdiel je veľký v tom systéme, aký tam je, ale to nejdem sa o tomto rozprávať, čo sa týka politiky a tých problémov s tým spojených. Veľký rozdiel je v tom, ako tí ľudia žijú, aká je tam kultúra. Takisto právo, napríklad v Ugande platí také právo, ako keby mob justice sa to hovorí, že keď sa niečo stane, tak v podstate tí ľudia sami ako keby sa chytili tej spravodlivosti a chceli sami nejakú spravodlivosť uplatniť. Ako príklad môžem povedať, sa nám stalo, že jeden náš kolega, my sme s ním cestovali na jazero Bunioni, ktoré je najhlbšie jazero v Afrike a bolo to v rámci víkendu, že sme tam šli jednoducho len na ten víkend ako na dovolenku plávať a stalo sa to, že on sa tam utopil, ten ugandský kolega. No a potom v podstate najväčší problém bol ten, že všetci nás strašili, že tá rodina, tí príbuzní budú chcieť nás asi nejak zabiť alebo jednoducho potrestať za to, čo sa stalo, aj keď my sme s tým nemali nič spoločné, že to bola jeho chyba. Hej, ale v Ugande to takto neplatí. Tam platí to, že niečo sa stane a jednoducho bez ohľadu na to, ako sa to stalo, tak tí ľudia sa sami chopia spravodlivosti a chcú si to uplatniť. Ako keby tam platilo smrť za smrť, oko za oko. Takže sme boli v tomto ohrození života v podstate aj. Tí príbuzní našťastie, oni si nechali vysvetliť, čo sa stalo a nič potom oni neriešili a neohrozovali nás, ale ľudia v tej dedine, kde sme pôsobili, kde sme mali to zdravotné centrum, tak tí mali s tým problém a tí sa zhromaždili pred našim domom s mačetami a vyslovene chceli sa pomstiť smrť za smrť. Našťastie potom sa to vyriešilo, ale je to taký príklad, ako oni premýšľajú tí ľudia. Pani doktorka, ešte skôr, ako sa budeme venovať vašej práci lekárky, ktorú v Ugande vykonávate, prezrate našim poslucháčom, čo vám v Ugande najviac chýbalo a čo by ste naopak z Ugandy priniesli a zaviedli tu doma na Slovensku. Tak určite, čo mi chýbalo, bolo naše jedlo, pretože v Afrike tam väčšinou sa jedia tie banány, ktoré sa varia. Takže také napríklad halušky mi chýbali, alebo iné jedlá, síry a iné špeciality slovenské, klobásky a také veci, to oni nepoznajú vôbec. Takisto niekedy mi chýbal ten systém, že bol taký dezorganizovaný, že jednoducho tam nič nefunguje, alebo funguje tak všelijako. A čo by som zase si priniesla sem, tak určite to slnko, pretože tam je väčšinu roka slnko a jasno, niektoré dni prší, ale tu mi to chýba. Aj možno taká väčšia otvorenosť tých ľudí a taká bezprostrednosť, že tu sú ľudia viac uzavretí. Venujme sa už teraz vašej práci lekárky. Byť doktorkou v Ugande je určite oveľa náročnejšie ako tu na Slovensku. Prezrate nám, čo je na tejto práci najťažšie a čo zároveň je najkrajšie. Tak čo je na tej práci najťažšie? Možno najťažšie je to, že na tom mne ako na zdravotníkovi, na lekárovi je všetko. Nie len teda ako u nás tá práca lekára, ale aj taký ten manažment okolo toho všetkého, okolo toho zdravotného centra. Takisto ako lekár nerobím tam len tú vysokoodbornú prácu, ale aj napríklad také práce, ktoré u nás robí zdravotná sestra a takisto i laboratórne vyšetrenia som robila. Takže v podstate tam je lekár, v jednom lekár, zdravotná sestra, laborant, manažér a podobne, takže to je ten rozdiel v tej mojej práci tam a tu. No pekné bolo asi ten taký lepší kontakt s pacientami, taký bezprostrednejší, to bolo úplne úžasné ešte, že tam není toľko tej administratívy, tu v podstate človek len sedí za počítačom a stále vypisuje nejaké správy. Tam bolo to viac o tom kontakte s pacientom a tej nejakej priamej pomoci, tak toto sa mi páčilo, to bolo asi to najkrajšie. Pani doktorka, vy okrem lekárskej práce a zdravotnej starostlivosti vytvárate pre domorodé obyvateľstvo aj iné činnosti. Prezrate nám, čo patrí ešte do vašej pracovnej náplne. Takže okrem tej zdravotnej činnosti máme činnosť pre deti v základnej škole, že pre nich pripravujeme rôzne súťaže a hry. Niektorí dobrovoľníci vyučujú angličtinu na základnej škole miestnej. Potom ďalej robíme ešte domáce návštevy pacientov, ktorí sú ťažko chorí a takú tú paliatívnu starostlivosť, ktorá v podstate v Ugande začína, rozvíja sa takisto aj u nás
sa to len rozvíja, začína. Potom ďalej sme robili rôzne také voľnočasové aktivity a snažili sme sa aj podporovať nejak zárobkovú činnosť toho miestneho obyvateľstva. Napríklad výrobou tradičných výrobkov, ktoré sme potom kupovali a predávali sa do Európy a podobne. Ale to len bolo tak v začiatkoch, ešte to nie je v podstate rozvinuté až na nejakej väčšej úrovni. Okrem týchto činností sme sa dozvedeli, že vy v Ugande aj pomáhate miestnym študentom. Pár študentov máme aj takých, ktorých podporujeme vo vzdelávaní, lebo veríme, že v podstate, keď človeku pomôžeme k tomu vzdelaniu, on potom môže pomáhať ďalším a je to pre ňoho na celý život investícia. Takže mali sme pár detí, ktoré sme podporovali vo vzdelávaní. Mali sme aj jednu študentku medicíny, ktorá už ukončila tú medicínu. V Ugande je to teda na 3 roky, taký polodoktor, takže tá už ukončila. A pár detí, ktorí sú väčšinou, že sú to siroty alebo polosiroty, tak sme ich podporovali. Toto ale nie je hlavnou náplňou, lebo skôr sa venujeme tým zdravotným veciam, ale mali sme aj pár takýchto študentov. Vy teda pôsobíte v Afrike, v Ugande, ktorá istotne nie je malá. Povedzte, kde presne sa nachádza vaše sídlo? Je to na juhozápade Ugandy, okres Tungamo a dedinka sa volá Nyachera. Je to pri hranici s Rwandou, taký veľmi hornatý kraj, pekný. V Afrike, konkrétne v Ugande, pôsobíte už niekoľko rokov. Patríte teda pod Červený kríž alebo pôsobíte ako iná organizácia? Nie je to pod Červeným krížom, je to samostatná nezisková organizácia, ktorá je registrovaná v Ugande a v Českej republike, zatiaľ na Slovensku nie, pretože ja som pôsobila v Českej republike, takže tam je to registrované. A fungujeme, snažíme sa nielen o charitatívnu činnosť, ale o rozvojovú pomoc. Ako ste povedali, ste nezisková organizácia. Ako, ak budú mať záujem, by vám mohli prispieť alebo aj inak pomôcť, napríklad aj naši domáci poslucháči z Liptova? No, pomôcť by mohli jednak šírením informácií o tejto organizácii, jednak priamou podporou finančnou, kedy si môžu ľudia zadať buď trvalý príkaz, alebo jednorázovou pomocou organizácií. Všetky prostriedky sú využité priamo. Tým, že sme malá organizácia, tak nie sú tam náklady nejaké veľké na administratívu, ale priamo to ide do tej pomoci. V súčasnosti teda hlavne stavba zdravotného centra, ktoré už funguje a je otvorené, ale časť tej budovy ešte nie je úplne dostavaná, takže na toto najviac idú prostriedky. Takisto ľudia môžu, pokiaľ majú záujem o dobrovoľníctvo, nás kontaktovať a je aj táto forma možná pomoci. Môžu nás kontaktovať na www stránkach, je odkaz i na koordinátora dobrovoľníkov a www stránky sú www.shalomforuganda.cz, píše sa to shalom-for-uganda.cz. Takisto na Facebooku máme stránky, tak aj tam je možné získať kontakt. Ak máte chuť a prostriedky a prípadne chcete využiť možnosť pôsobiť v Ugande ako dobrovoľník či dobrovoľníčka, viac informácií dostanete na spomínaných kontaktoch. Ja za návštevu v štúdiu Rádia Liptov ďakujem našej liptovskej rodáčke, lekárke pôsobiacej v Ugande, pani doktorke Veronike Jakubčiakovej. Držím palce, nech sa vám darí a ešte raz ďakujeme za návštevu. Hosť v štúdiu Rádia Liptov.